Trávili ste niekedy Vianoce mimo domova? Ani nie. Vždy len doma, hej? Áno, stále doma. Aj sa chystám stále doma. Trávil si niekedy Vianoce mimo domova? Nie, som väčšinou doma. S maminou, so sestrou, so starkou. A s frajerkou ešte. Museli ste niekedy tráviť Vianoce mimo domova? Nie, ani raz. Nie. Len doma, s rodičmi, s bratom, švagrinou a s malým ako s jej dcérou a tak s nimi celé Vianoce. Museli ste niekedy tráviť Vianoce mimo domova? Mimo domova? Či sme väčšinou stále doma. My to máme najradšej tak. Čiže vždy na Vianoce ste boli doma? Doma sme. Doma, alebo ideme k rodine, my už potom po sviatkoch, pri sviatkoch, no ale doma je najlepšie. Najlepšie je doma. Zvyknete tráviť Vianoce aj mimo domova? Nie, iba doma. Ani ste nikdy predtým? Nie, nikdy. Iba doma. To sú také sviatky podľa mňa rodinné, kedy treba, aby bola rodina pokope a doma len vždy. Kde tráviš Vianoce? Bývaš doma alebo niekde inde? U mami, budem na prázdniny. A každé Vianoce tam chodíš? Nie, iba poprvýkrát aj so sestrami. Tá je moja sestra Majka. Strávili ste niekedy Vianoce mimo domova? Ešte nie. Ešte nie. Vždy sa to snažím tak, aby tie sviatky sú predsa sviatky pokoja, lásky a svornosti. Takže vždy sa snažím byť s rodičmi svojimi. Strávili ste niekedy Vianoce mimo domu? Áno. A kde? V Čechách. Bezdes. A koho ste tam mali? Boli sme na rekreácii cez vianočné sviatky. S kým ste boli? S rodinou? Áno. A ako sa vám pozdávali také Vianoce? Celkom pekné to bolo. Veľa snehu. Iba raz sa to, raz ste takto boli? No cez Vianoce áno, raz. Strávili ste niekedy Vianoce mimo domu? Nie, vždy s rodinou doma. Ani nikde akože na návštevu k rodine alebo tak? Či to až tak po sviatko? No, ja už rodičov nemám, takže v podstate len s rodinou. Zvyknete tráviť Vianoce mimo domova? No, teraz Vianoce trávim, som Liberci, mal som také trošku problémy. Mal som operáciu jednu, druhú, tretiu, štvrtú, nejdem sa k tomu vrátiť, 3 mesiace ma operovali na chrbticu. Tak ma dali ako trošku do poriadku, ale mám tam priateľku, takú, ja si myslím, je dobrú, ale spoľahlivú by som to nazval. Ja sa môžem, podržala 4 operácie a bola pri mne, pri každom kroku k sebe. Tak je strašne za to ďakujem.